polievka je samozrejme zdroj výživy. To uvidíme, ako bude mladá nevesta naberať polievku. Podľa toho, čo naberie, budeme vidieť, čo si ona v živote želá. Čo bude pre ňu ten jej manžel robiť. No ale predtým si musíme uvedomiť, že symbolika polievky je tá, že mala by sa jesť teraz z jedného tanierika. Prečo? Pretože raz budú aj vo vyššom veku naši malí a vtedy by mali jeden druhému podať lyžičku polievky. Nech sa páči, mladá pani, naberte. Ja som zvedavý, ja to musím komentovať podľa toho, čo budete naberať, pretože slíže, čo ste naložila, sú symbolom sily. Dali ste tam málo mŕtvych, to aj symbolom plodnosti, prosím. A my sme tu na to nasledovali, sme do roka a do dňa videli nejaké výsledky. Výsledky mŕtvička by mala byť celá, jak hovorí ten policajt. No, takže vláda pani to zmiešala tak, že tam dala najviac slížov. Čiže potrebuje od svojho manžela veľa sily. Takže prajeme ti, aby ti tá sila vydržala, pretože manželka bude od teba potrebovať veľké výkony. Je tam aj dostatočné množstvo mäska, takže chudobní nebudú, čiže bude sa starať aj jeden, aj druhý o gazdovstvo a tie mŕtvičky tam hojne, tešte sa na malé, bude. Takže teraz by ste, mladá pani, mala dať 3 lyžičky, aspoň 3 lyžičky svojmu manželovi a uvidíme, či sa vám to podarí, či netrafíte do tých úst bez problémov a či mu to bude chutiť. Tak, nabrala hlavne tie mrkvy. Môžem vás potešiť, nabrala hlavne mrkvy. Hlavne mrkvy. Slížov tam skoro vôbec nedala, hoci tanier je plný slížov. Možno, že potom si ich rozdelia na poli. Takže nech sa páči. Pekne pofúkala, takže pozrite sa na to. To je absolútne starostlivá manželka. Pekne pofúkala a dala mu tej mrkvy. To je ono. No pozrite sa, dobre ma počúva, pretože teraz dala úplne plnú slížov. Dobre to, pekne to rozporcelovala tak, že na každú lyžičku dá a pravdepodobne to, čo chce. Teraz sú tam slíže, prevažujú slíže. Fúka, dobre, fúka, len fúkajte, mladá pani, len fúkajte. Tak. Plnú, ale neviem, či to zvládne. Zvládol to, plnú zvládol, výborne. A ešte poslednú. Teraz by tam mali byť tie kuracie mäská, aby dobrý gazoval. Lebo bez dobrého gazovstva to v dnešnej dobe nepôjde. Áno, pekne, dala veľa mesa. Tak. Pofúkam, posledná lyžička. A teraz o chvíľočku bude tento istý úkol robiť mladožených a budeme vidieť, čo bude on od svojej pani. Výborne, zvládla to, zatleskané. Bude to gazdinka, super. A manželka, ako sa patrí. Skutočná. No ale mladožených tebe tam už to ani moc neostalo pre tú pani, lebo ona ti to všetko dala. Takže budeš musieť veľmi veľa a pozrite sa. Vybral len 2 mrkvy. Nič iné jej nedal. A tretia mrkva. Do tretice všetko dobre a jeden slížik na to. Malý, stačí. Na tú mrkvu. Dobre. Vybral len mrkvu a jeden slíž. 2 mrkvy a jeden slíž sú tam. Ani slíž tam už nie je. Dobroča. Aj ten slíž odpadol. Pekne pofúkať. Dobre. Prvá je čiste mrkvová. Môžem povedať. Naozaj mrkvová. Výborne. Podarilo sa, jedna kvapka išla bokom. Ale to je od trendy. Ešte jednu a teraz by tam mali byť tie slíže. Nájdeme ešte nejaké, lebo všetky išli mladému pánovi, takže nebudeme tie vyžadovať veľké silové výkony, takže je tam tých slížikov len pár, ale to je dobré. Pofúka pekne, výborne, svoje slíže. Výborne. A ešte tomu mesa, aby ste dobre gazdovali. Cez
Takže ešte raz, Veronika, všetko dobre na spoločnej zdravia, šťastia a Thank you.